Ahojte, volám sa Andrej a keďže idú Vianoce, tak vám chcem ešte odporúčiť a chcem takto podporiť stránku alebo e-shop, ktorým je Pompo. Odkaz, link si tiež nájdete pod videom, kde predávajú tiež Lego stavebnice. Teraz je súťaž aj na Facebooku o Lego stavebnice, ako je Lego City, ktoré majú aj tu, alebo Lego Wonder Woman. Len ja málo kedy vyhrám, nemám šťastie. Raz som iba vyhral Lego Star Wars, čo bolo fakt, že náhoda. Majú tu fakt krásne lega, tak vám určite odporúčam pozrieť odkaz. Sú tu vlastne hračky pre chlapcov, hračky pre dievčatá, hračky na von sport, stavebnice a lego, hry, pucle, kreativita, darceky a karneval, tisové hračky. Ja rád nosím aj masky, aj kostýmy. Majú tu aj Lego ze zvieratá. Alebo klasické Lego City, Lego Friends, Lego Technic, Lego Ninjago, Lego Star Wars. Tak vám určite odporúčam odkaz link, ktorý nájdete pod videom. Majú tu fakt krásne stavebnice. Sú tu fakt zaujímavé veci. Ja vám určite odporúčam. Tuto máte, že arka farby na tvár. Alebo takéto kostýmy. Alebo takéto skrabosky. Ja rád nosím skrabosky, plášce a podobné. Len zadarmo mi malokedy niekto niečo posle za video na YouTube. Majú tu fakt krásne veci. Dokonca svetelný meč Kylo Rena. No takáto maska tigra. Tiež veľmi pekná. Je tu veľa veci. Tak môžete vidieť. To je takýto, že rapamec rytiersky, dva druhy. Bo takáto rapamaska, pirátska. Alebo maska Batmana, tiež veľmi pekná. Tak vám určite odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Nájdete tam aj kontaktné údaje. Dal sa pekná maska Batman. Fakt je tu veľa vecí. Maska Avenger, Kapitán Amerika. Alebo takáto maska Lísky. Maska Spidermana. Alebo takýto Darth Vader. Dokonca maska Hulka. Alebo takáto maska Rys. Tiež pekná maska Čerta. Alebo svetelné meče zo Star Wars. Alebo takéto masky Ant-Man. Alebo takáto maska Duch. Tiež pekná. Všelijaké zvieracie masky, tak vám určite odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Tak to by asi bolo všetko. Tak vám ďakujem a prajem vám všetko dobré a nech sa darí. Majte sa pekne. Ahojte, čaute.